Môžeš. Môžeš aj tu vhádzovanie. Áno, Kadlečík útočí. Kadlečík útočí. Ľubo Líška dostáva prihrávku a strela vedľa. Nevadí. Pokračujeme v zápase. Prihrávka ide na kameramana, ale ten musí uhnúť. Poďme ďalej. Kentán Rízek útočí. Prihrávka. Peťo Maňák. Áno. Rudo Kadlečík má puk. A ideme. Líška pri puku. Loptička je. Zavadzávame trošku. Peťo Maňák, prihrávka na druhú stranu. Nepresná, nevadí. A je tu boj, je tu tuhý boj. Stále sa pokračuje. Kentán nevie, kde sa má otočiť s pukom. Strela. A je tu boj. Loptička sa stratila. Ťahá sa. A ideme ďalej. Stále sa bojuje. Je to boj. Pavol Martiš. Dobrý obranný zákrok. Áno, a je tam krásny gól. Pavol Martiš. Nádhera. Peťo, prosím ťa, potlač mi tú rukavicu. Dobre, díky. Môžeš pokračovať. A ideme ďalej. Peťo Maňák dostal loptičku. Nepresná prihrávka. Adam Žák. A je tu brankárov zákrok. Rudo Kadlečík. Ľubomír Líška získava prihrávku. Stále sa hrá. Nepresná prihrávka. Strela, pokus. Bojuje sa do posledného. Vyhodil Kentán Rízek, obranný zákrok vynikajúci. Pokračujeme ďalej, útočí Rado Jankových. Strela! Vysoko nad. Nevadí. Peter Maňák má loptičku. Prehadzuje na druhú stranu Rudovi Kadlečíkovi. Vracia naspäť. Je tu tuhý boj. Prihrávka do behu. Čo z toho bude? Prihrávka do behu. Strela! Vyrazenie. Áno, a je to tu opäť. Martiš krúži. Adam Žák. A Fiďo sa nám predstavil. Nech sa páči. Opäť ideme ďalej. Útok. Nepresne, pozor. Útočia. Prihrávka, krásna prihrávka. Gól. Je to tam 2-0. Poďme ďalej. Kadlečík. Zrazenie. A poďme ďalej. Hra má ďaleko väčšie tempo ako naposledy vo štvrtok. To nemalo žiadnu šťavu. Ale to bol len tréning. Je tu prihrávka na druhú stranu Radovi Jankovíchovi. Kentán Rízek. Kameraman uhýba, lebo je to ľúty boj. Gól! Je to tam. 2-1 stav. Poďme nahore, Rado Jankových, Rudo Kadlečík. Rízek prihráva. Rudo Kadlečík bojuje. Pád. Nevadí, hraje sa ďalej. Peter Maňák. Prihrávka, nepresná. Strela, bránkár chytá.
Má to v koši, je to dobré. Dobre, zazdialíme.